8. To je si nejaký úplne bejt. 9. 9 scén. Fú, brat, toto neviem, že ste má. Máš vypnuté zóny, nie? Uha. Tak, ďakujem. Toto mám teraz. Dobre. Okay. 14.38, 3. november, po škole. Máš také obyčajné? Baviť pred školou. Niečo, čo je hlas. Počkaj, to sa nesmie nadávať, ne? Ideme baviť šašou pred školou. Kamu, konečne dobro zvonenie. A vieš toto? Nevieš? Vieš prečo? Lebo kľúč k úspechu je byť vlkom medzi ovcami. Dobre, to je. Respektive, ja si vyberiem tak, ty si vyber svoj. A on je tak. Nabijeme si tak. Ja neviem, že jednou rukou. Nabij. Perfekt. Píš, raz lebo. Môžeš? Dobro. Ty zmeška na hore. Počkaj. Ešte, to som tu pozadí. Martin utíka pomaly sa s tým, a Martin sa nervo rozhodne zavolať Kucovi, pomaly na číslo, dadadada. Kuco mi zdvihne seru z nosa, ja poviem akože, že potrebujem pomôcť, pomôcť, povieš v pohode, potom si sadnem na zem s tým, že akože, že kus ukľudním, potom mu vysvetlím, že potrebujem, on mi... Teraz robíme už tú scénu, ak sedíš, potom dotočíme to, jak ide si celé reštovať. Môžeme to uvietať s dronom. Tu na? Nemusíme stať tu. Napíš Ondrejovi. Napíš Ondrejovi. Andreja nepotrebujeme, len... Tam nepíš. Ne, to prasno je kúbo. Ináč sa nesmejte, hej. Nesmejte sa mi. Ježiš, si chcel aj evil. Si chcel tradičné, ne, tie ponožky. Pozri, čo všetko musíš robiť preto, aby si bol slavný v Hollywoode. Hej, vlastne, hej. Marta strana rozhovoru. Jo. Aha. To len poďme tam ďalej. To mi drž a idem to skúcem teraz one shot urobiť. Fakt? Ale tak on musí vedieť, čo povedal. Pamätaj si čo. Ja mám zvuk. Matej, toto bolo... Ja bol to kvítne, už to nahraté. Máme Ne. No nemám to bolo ZP, no. Len špinávu. No to ja som sa tak zluštil. Keď dobre. Si si neoblížil, tá polda, ale... Hodí si moja. Kámo, ja som sa snažil ju chytiť. Som ju nad sebou mal. Čo? Drž mi. Neviem asi, ne. Jak joj, more. Kámo, to nechcem už nikdy živote také vidieť, že to ešte 300 krvé podrapo. Ja som sa očo tam sekol. Tam je kamienok, pozri, ako ostalo si môžem. Čo si? Taký malý šúter, hej, čo prosím. Čo ti? Kapeš? Tento šutrik, čo tu je maličký. Skoro z ničo moje, čo si ťa vybavu. Čo, a Mateja? Mateja, tam dobré. Priority. Čak, ale kraj pod mene s***, čo je. No kraj pod mene s***, kraj. No plačem teraz, veru. Ešte aj tričko, parade, nie som celý s***. Máš kam, hej, hovorím. Máš to prosím natočené, že hej? Kamo, pochybujem, ja to nechcem mať natočené. Ja to chcem mať natočené. Hej, hej, hej. Teraz musíme ten posledný záber. Či je p***, ako uvidel, kamo. Divoký Matej našu miatu. Pohode. Kamo, to je skvelé auto. Čo ti p***? Veľký moment pre Matia. Podrž mi fotku, no, a idem robiť s foťakom. Kamo, to je, ale máš pravdu si vlastne, že to je goofy. Dobre to vyzerá, ne?
Ta nič, na frežal, kamo, ja tu budem spať dneska, alebo čo. Poď, som zabudol na celý pád, na krásne auto. Nebude stačiť. Som nabitý energiou. Je to niekto? Kamo, či jebem ja to normálne. Nebudem spať. Uši mu srdce, v očiach slzy. V hlave hlasy, vystrčí hlavu z pozorovu, skontroluje, či duši kantory. Oprie sa hlavou o stenu, slzy v očiach. Nadýchne sa, pozrie sa dole na zbraň. Vysunie zásobník, aby skontroloval naboje. To je jedno naboje, to len tak. A vykrčí spoza roha, lebo nikto nemá roh. Tu je. To čo má? Poď. To on celo zle, lebo mi kúco mi zdvihol ináč. Napíš mu, nech ti nedvíha. Okej. Okay. To ste chceli. A vy ako kamo, že nerob ako p***, hej? Toto ste chceli? Hej. Nerob čo vôbec. Hej. Nemusíš sa pozerať na ňo, hej. To je ťažké. Čím mám? Tyko? Poď. Hej! Toto ste chceli? Nie, on mi potom povie, že toto ne. Ale to ti potom, ty musíš teraz celý svoj dialog. Či, ale čo je potom, toto ste chceli a potom je akože... Janko, že potom už... Potom, že už toho máš dosť. No, a... Že ja už toho mám dosť, vieš. Aha, okej. Okay. No. A potom sa akéby otočíš na takoho, alebo budeš počuť zvuk a vystrelíš. Okej. Okay. Nechci mi zaostriť. Ja mám brýzy, ISO. Nechceme svetlo? No, to bolo blbosť. Čo bude treba? Dobre. Bude treba svetlo, tak čo ako... Budeš tak, Janko, aj? Tu prídeš a budeš tak držať. Janko, dostal. Nie je to fejkové? Je to fejkové, ale máš na výber. Aj ty, hej, ty, sťaha nové zvore. Čo hľadu tak si? Budeš držať. Ale rýchlo. Toto si chcel? Mange. Už toho mám dosť. Vy si tvaríte, že akože... Tu už môžete. Akože aj... A to ešte zatvár tak, že takto za teba mieri zbraňo. Ja neviem, to... Ide, že si vyšiel z kabinetu. Hej, hej, to už je že treba do mňa, hej? No. Aha, okej. Okay. A ja mám prečo trošku. No, a potom sa obidvaja po chvíľke pozrite tam, lebo tiež si všim. To si mal toto, ne? Bundu. Hej. No tak, a prečo máš dole? Ko, máte 300 robot naraz. No, tak keď už to niekto nerobí, ne? Mhm. Hlavne rozmýšľa a neurob nič hlúpe, prosím ťa. Fakt. Toto nie je to rozumný nápad. Odchod. No dobré, dajme tomu. Teraz čo? Ako stojí také drevňanko? 1200. Matúš, podrž. Baterku tu nemáš. Ja mám. To už začal droviť. Až to. Máš ti pozor na ruky. Zvukový efekt dron. Počkaj, ale najprv musíme robiť scénu. Podrž toto. Hej no, kde chceš byť postrelený? No tam, kde padol. Čo na tom betóne? Na ruky a... Krv. Ruky a tiel. A trčko, som sa... Len nech spod neho vyteka krv, alebo spod hlavy. Spod neho bez toho, že by som... Pod hlavy, vidíš, to je dobrý nápad. Však len vedľa bude, nebude. Že to z... A tiež ma vytekať. Dobre, tak bude. Pozrej, chceš vysvetliť outro? Chcem conclusion tohto natočenia. Conclusion. Som sa bolí mať celý bok. Je 16.55, máme natočenú jednu štvrtinu scény, čo sme chceli urobiť. Nemáme natočenú ani jednu vyhliadku. Nemáme natočené dronové zábery. Ja auto máme, ja to mám natočené, som spokojný. To je akože highlight dnešného dňa. Máme natočenú scénu, kde Kubo má breakdown. A mierí so zbraňou. Vyzerá to jak indické filmy. Čiže to nie je Martin, ale Achraf. A budete točiť v pondelok vy, no.